Pomeň, Matúš. Hlavička. Poď, dáš to. Hlavu daj za seba, tak. No, nastal tam problém ten Matúško. No a ja ako kedysi, keď som bol taký plnší, som mal panický strach z kotulov. Verím si. Poď. Verím si. Poď. Verím si. Verím si. V minulosti, ešte na základnej škole, keď som sa vlastne pokúsil robiť kotúľ, tak som si vlastne vyrazil dých až na takú úroveň, že vlastne som stratil vedomie. Ten kotúľ robíš pre svoju budúcnosť, poďme, nevracaj sa naspäť. Bol si malý chlapec, asi ťa neučil robiť kotrmelec. Je to len jeden blbý kotrmelec. Je to len jeden kotrmelec. Len jeden kotrmelec. Poď. Poď, Matúš, poď. Poď, Smolko, poď. Matúško, poď. Tak Matúš si neveril podľa mňa s tým kotuľom, ale všetko je v hlave a nakoniec to dokázal.